Ahoj, ja som Katka a toto je Eliska. Mám poradenskú stanicu canecorso, ktorá sa volá Solgard. A toto sú moje šteniatka. Táto sa volá Nea. A toto je Eliska. Ako sa volá táto? Nena? Áno? A táto sa volá Nena. A tieto šteniatka budú mať teraz 4 týždne. Ďalšie točenie a fotenie na budúce s vami. Ahojte! Eliska, pozdravíme. Bude v telke.